Koľko zarobil youtuber Moon za rok 2025? Ja som Huftix a vítam ťa pri tomto videu. Pre tých, čo nevedia, pre tých, čo vedia, bude to rýchle, tak Moon je slovenský youtuber, ktorý žije v Prahe a má 4 kanály, ktorým sa povenujeme samozrejme vo videjku. A na svojom hlavnom kanáli, čo je Studio Moon TV, má 1,18 milióna odberateľov. No a musel teda zarobiť naozaj veľa, keďže si kúpil Lamborghini. A keďže teraz všetci viete, kto to je Moon, tak poďme na to. Len rýchle upozornenie, toto video nemá nič proti Moonovi, nemá ho nejako pošpiniť, poškodiť alebo niečo také. Ale rýchle druhé upozornenie, že informácie v tomto videu sú verejne dostupné na internete a nemusia úplne si s realitou, ale ja viem, že to vás neodradí od toho, aby ste preskočili toto videjko však. Keďže nevidím Moonovi do peňaženky, tak proste tam nebudú tie informácie proste presné, ale dobre, tak teraz už poďme na to. Môžeme rovno začať s kanálom Mačka Jackie, ktorý vlastní so svojou sestrou Clarissou. No a keďže na tomto kanáli vyšlo video naposledy pred 3 rokmi, tak zarobil iba okolo 300 €. Teraz poďme na kanál Moonové Shorts, ktorý vám možno veľa nehovorí, ale je to premenovaný kanál Moonové Laboratórium. Tiež veľká zmena, ktorá už prebehla na mojom YouTube, je to, že môj neaktívny kanál Moonové Laboratórium som premenoval na Moonové Shorty, kde budem nahrávať shorts content, aby mi to neničilo algoritmus na mojom hlavnom kanáli a hernom kanáli. 1,5 € A to je preto, lebo tam nebol vôbec aktívny a shorty tam začal vydávať až v roku 2026. Preto vlastne ten kanál aj tak premenoval. A teraz už poďme na jeho druhý najúspešnejší kanál. A to je teda kanál Mesiac, čo je teda jeho gaming kanál, na ktorom však vydal za minulý rok iba 17 videí, z ktorých zarobil okolo 14 000 €, čo teda nie je na jeho pomery zrovna najviac. Teraz sa poďme pozrieť, koľko zarobil z merču, z spolupráci a potom sa poďme pozrieť na jeho hlavný kanál. Sorry, že ruším, ale ak ťa video baví, tak ma veľmi podporí lajčík a odber. Jo, a poďme ďalej. Takže za 4 mesiace predal niečo okolo 788 000 moondrinkov a keďže jeden moondrink stojí niečo okolo 50 €, takže to je 1,2 milióna €. To znie až veľmi rúžovo však. Ale aj tak výroba niečo stojí. Takže Moon mohol reálne zarobiť niečo iba okolo 50 000 €, keďže Moondrink je nový a továrne aj všetko niečo muselo stáť. Teraz poďme, koľko zarobil z jeho merču. Jeho merču sa predalo niečo okolo 30 000 kusov, z čoho priemerne ten kus stojí okolo 30 €, čo je teda 1 milión €, ale taktiež znie to príliš veľmi rúžovo však. A keďže aj výroba znovu niečo stojí, a keďže merch má od Real Geeku, tak aj Real Geek niečo z toho musí mať, lebo veď inak by skrachoval, tak mohol zarobiť niečo okolo 300 000 €. A mal minimálne 2 spolupráce za minulý rok, z ktorých mohol zarobiť aj niečo okolo 10 000 €. A teraz už poďme na jeho hlavný kanál, čo je teda kanál Studio Moon TV, kde vydal 51 videí, z ktorých mal cca okolo 200 000 €. A teraz to poďme všetko spočítať. Tých 300 €, hoši, tam fakt akože počítať nejdem, keďže to má kanál s jeho sestrou a neviem, ako si to delia a pri tých čiastkách je 300 € nie je naozaj veľa. Takže a je to okolo 560 000 €, čo je teda naozaj veľa a keď si to ideme vypočítať, tak za mesiac to je okolo 50 000 €. No z toho musí platiť aj nejaké poplatky, dane a takéto rôzne veci, takže koľko zarobil reálne môže byť o dosť menšie. Môže byť o dosť menej. A ja ďakujem, že ste pozerali toto videjko, aj keď je trošku kratšie, okolo 5 minút. A koľko mi to trvalo urobiť, máte teraz na obrazovke. Hoši, bolo to naozaj veľa, hošky. A dajte mi prosím teda ten lajčík a odber, ak ste mi ho ešte nedali. A napíšte určite dole do komentáru, ako sa vám videjko páčilo.
Jo, a čo by ste prípadne vo videjku zmenili alebo nejako upravili. Takže jo, čaute a vidíme sa pri ďalšom videjku.